Ahoj, ahoj, takže toto video je poprvýkrát, ktoré som natočila vôbec. Áno, volám sa LBS Wiki alebo Wiki.cz. Budem točiť LBS videa a to budú hry, taky, challenge a mnoho ďalších. A keď sa vám tento kanál bude páčiť, tak určite sa nechte aj odber. Neviem, co si budem s týmto králikom a budem natáčať s touto a áno, keď sa vám toto bude aj páčiť, môžete sa nechať like. A vlastne ja som už natáčala, len že mi tie odberateľa nejak nestúpali, ale teraz už budú stúpať vďaka LBS, pretože LBS má rádo veľa ľudí. A teraz si pustíme pesničku. Prvočte, vy niečo ešte nepočujete. Moment. Moment, pretože ja to mám úplne na hlas. Tak, 3, 2, 1. Ne. Ja tú pesničku najviac milujem. A budem natáčať aj všelijaké videá ako challenge, taky hry a všetko to nájdete v informáciách na mojom kanále. Dúfam, že sa vám toto video páči. Ak hej, tak určite zanechte odber, like a koment a čau vás! Dole.